Začína cena Moravskoslezského kraja na trati 1640 metrov autoštartom o 27 000 korun pre trojčné a staršie kone so šiestimi aktérmi a dopredu idú Euphoria a zvonka Jos na tretej pozícii Koledla Brúz, ďalej potom Gamble Attack a na chvoste pola Tedo Oka a Carlos Santana. Takáto je situácia a v obulku krátko po štarte veľmi rýchle tempo zásluhou Josa, reprezentant stajne Kvietna s Ivanom Coufalom si vypracoval zhruba trojdĺžkový náskok pred favorizovanou Euphoriou, ktorú pre stajňu Eurokoberce SRO vedie amatérka Alena Čemusová. Na tretej pozícii zbieha po prvý raz do cieľovej rovinky Koledla Brúz zo stajne Skres Davidom Dobrovoľným. Vedľa nej potom na štvrtom mieste číha Carlos Santana zo stajne California. Respektíve to je Tedo Oka zo stajne Zohor SRO s Mikolom Wolfom. Na piatom mieste trošku stráca kontakt Gamble Attack zo stajne Trotting Stars s Jaromírom Kotáskom a pole uzatvára v tejto chvíli Carlos Santana zo stajne California s amatérkou Marií Štichovou. Takáto je situácia pri vybiehaní z oblúka na protiláhlú stenu. Stále je to selektívne vysoké tempo zásluhou Josa s Ivanom Coufalom, zhruba dve dĺžky za ním, potom favorizovaná Euphoria s amatérkou Čemusovou. Na tretiu pozíciu sa popri bariére vrátila Koledla Brúz, naopak Tedo Oka teraz trošku opticky slabne. Snažia sa ešte aj Gamble Attack a takisto aj Carlos Santana, ale ich strata je pomerne vysoká, takže to vyzerá na súboj troch koní v záverečnom oblúku. Stále je to Jos, ďalej potom Euphoria a veľmi dobre sa teraz zvonka vyváža Koledla Brúz s Davidom Dobrovoľným. Záverečných 250 metrov bude zrejme mimoriadne dramatických. Stále je to Jos od bariéry, ďalej potom v druhej stope Euphoria a zvonka treťou stopou sa rúti dopredu Koledla Brúz. Je to súboj dvoch holandských kobyl a nemeckého Valacha. Záverečných 100 metrov Euphoria nemá priestor a vyzerá to na súboj Koledla Brúz alebo ešte Josa. Jos alebo Koledla Brúz. Koledla Brúz víťazí pred Josom, ďalej potom Euphoria, štvrtý Carlos Santana, piatý Gamble Attack a poradie uzatvára Tedo Oka.